No, pozri, tieto dve veci určite chýbajú malým zborom, ktoré nerastú. Prvá vec je autorita, to znamená vystupovanie v tej istote Božieho slova, jednanie v istote Božieho slova a potom druhá vec, financie. Zlý postoj k financiám. Takže druhá v tejto krabičke, ktorá mala tak, nebola veľká, myslíte proste, že to bolo strašne veľké, len bola ťažká, alebo bola celá obalená do zlata. Takže preto ju museli niesť viacerí, ale ona mala, neviem, či 1,5 metra dĺžku. Maličká krabička. Pozri, prečo ľudia nedostávajú svoju finančnú žatvu? Naozaj títo ľudia neveria, že ich Boh chce požehnať. Hej. A existuje tá obrovská kontroverzia v Kristovom tele a to sú práve financie. Obrovská kontroverzia. Ľudia nevedia, že financie sa dajú použiť na Božie kráľovstvo. Ježiš hovoril, že synovia svetla to nepochopili celkom dobre. Lebo oni sa vzdali všetkého majetku. Hej? Oni sa vzdali, proste oni žili taký ten komunistický, komunitný spôsob života v Kumráne. Synovia svetla to nepochopili správne. Hej? A mnohí kresťania dneska si myslia proste, že byť chudobný, že to je to správne. Hej? A strašne silne odmietajú a hovoria a stavajú sa proti takzvanému evanjeliu prosperity. Ale čo to je evanjelium prosperity? Kto s týmto nápadom vôbec prišiel? Hej. Všade v písme čítame, že Boh chce, aby sme sa mali dobre. To je evanjelium prosperity. Ak toto je evanjelium prosperity, tak potom to je evanjelium a bodka. Nie evanjelium prosperity. Čo to je? Hej. Dobre, lebo ak teda evanjelium chudoby, tak potom musíš byť totálnym príkladom, nie? Najväčší príklad a najlepší príklad ma napadá, to bol ten, ako sa volal? František. František z Assisi, po ktorom zdedil meno tento František, ktorého poznáme. Ale on sa vozí na papamobile, neviem, koľko stálo. Čiže, rozumieš, ak má byť, ak evanjelium prosperity je vyslovene, že zlé, ja tomu nerozumiem. Nerozumiem tomu, priatelia. Pozri sa, dobrí ľudia sa môžu mýliť. A sú takí kazatelia, ktorí hovoria proti prosperite, ale bývajú v obrovských vilách. A nepochopíš to. Dobrí ľudia sa môžu mýliť. Pozri sa, prosperita znamená mať dostatok božskej provízie, aby si naplnil božské ciele. Hej. Nám nejde proste o to, aby sme mali neviem čo všetko, my, hej, vlastnú armádu, alebo to je jedno. Ale nám ide o božské ciele. O ciele, tohto, ciele kráľovstva, do ktorého sme sa dostali. A už aj Robo ide. Zacítil prosperitu. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si sa postaral o svoju rodinu. Amen? Lebo, no ak sa niekto nestará o svojich blízkych, najmä o členov rodiny, ten zaprel vieru a je horší než neveriaci. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si vedel zabezpečiť svojich duchovných vedúcich. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si dokázal vyslať misionárov do celého sveta. Ako budú kázať, ak nie sú poslaní, je napísané. Ale keď pošleš, tak mu musíš pomáhať. Hej? Musíš ho platiť. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si dokázal platiť svoje dane a povinnosti. Ježiš povedal, odovzdajte teda cisárovi, čo je cisárovo a Bohu, čo je Božie. No ako to máš robiť? Musíš mať dosť peňazí. Musíš mať dosť peňazí. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si vedel dávať dobré dary svojim deťom a tým, ktorých miluješ. To znamená, že musíš mať ďalší budžet odložený na toto. Prstienky? Áno, prstienky, dobré. Ja prstienok nepotrebujem napríklad. Ja potrebujem iné veci. Ja potrebujem takú veľkú štvorkolku kúpiť. Keď teda vy
Hoci ste zlí, viete dávať dobré dary svojim deťom. O čo skôr dobré dary dá váš Otec Nebeský tým, čo ho prosia. Čiže Boh chce, aby si vedel dávať dobré dary. Amen. Boh chce, aby si mal dostatok financií, aby si mohol pomôcť chudobným. To je ďalší budget, ktorý musíš mať odložený a musíš štedro rozsýpať a dávať chudobným. Ak tam ešte nie si, tak ešte stále nie si dokonalej Božej vôli. Ale to, teraz ťa neobvinujem z toho, ani ja tam nie som, ale ženiem sa za tým. Ďaká Bohu. Boh chce, aby si teda mohol pomôcť aj chudobným. Je napísané v prísloví 19.17, kto sa zľutuje nad biedným, požičiava Hospodinovi, ktorý mu odplatí jeho dobročinnosť. Boh dá ľuďom inštrukcie, aby im pomohol vo finančnej kríze. A tu vidíme prípad na, u Eliáša. Zober sa a odiď do Sarepty, ktorý patrí Sidonu a usaď sa tam. Prikázal som tam totiž jednej vdove, aby sa o teba starala. Čo urobil pre Eliáša, Boh vie urobiť aj pre teba. Amen. On, Boh nie je vyberač osôb. Boh vždy odmeňuje spravodlivé konanie finančnou províziou. Hej. Hospodin Boh je slnkom a štítom, milosť a slávu dáva Hospodin, neodopiera dobro tým, čo žijú bezúhonne. Takže žiadne dobro neodoprie tebe, keď žiješ bezúhonne, neodoprie. Neexistuje. Nevidel som žobrať spravodlivého. Boh odmeňuje produktivitu ešte väčším rastom. A toto je obrovský princíp, ktorý treba chápať. Pán mu povedal, správne, dobrý a verný sluha, bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho pána. Boh na druhú stranu, Boh trestá tých, ktorí odmietajú použiť svoje dary a talenty pre rast. Vezmite mu teda talent a dajte tomu, čo má 10 talentov. Neproduktívny. Zobrať, čo má. Choď preč. Aj. Nepríjemné. Boh vždy zasľubuje finančné požehnanie pre tých, ktorí poslúchajú jeho inštrukcie, zákony a princípy. K tomu si môžeš prečítať 28. kapitolu Deuteronomia. Boh prežíva veľké potešenie, keď prospievaš finančne. A to som minulý prišiel s týmto veršom. Krásny verš. Krásny verš, počúvaj, Žalm 35:27. Nech kričia pre radosť a nech sa radujú, ktorí prajú mojej nevine a chcú to, čo je správne pre mňa. Nech neustále hovoria, nech je vyvýšený pán, ktorý sa teší a má nadšenie v prosperite svojho služobníka. Pán má pôžitok, pán má nadšenie, pánovi je to na radosť, keď vidí, že jeho služobník prospieva, prosperuje, má sa dobre. A tam je to slovo šalom, ktoré poznáme proste, to je to, čo poznáme pod pojmom v gréčtine, pod pojmom sozo, alebo teda spasenie, záchrana, respektíve všetko, čo si vieš, všetko, do čoho nás Kristus vykúpil, v tom slove je zaobalené. Šalom, alebo sozo, sozein. Hej, to sú tie slova, ktoré hovoria o prosperite. Boh má nadšenie. Teší sa a má nadšenie v prosperite svojho služobníka. Vďaka Bohu. Boh chce, aby tvoja cesta životom mala dostatok energie, zdravia a zaopatrenia počas celej tvojej cesty týmto životom. Milovaný, prajem ti, aby sa ti vo všetkom darilo a bol si zdravý, tak ako sa darí tvojej duši. Boh chce, aby tvoj zdroj pre každú tvoju potrebu bol on sám. A toto je obrovská téma, toto treba pochopiť, že našim zdrojom nie je náš zamestnávateľ, napríklad. Hej? Alebo naši zákazníci, naši klienti, kdokoľvek. Hej? Našim zdrojom je Boh sám. A tí, ktorí nám dávajú túto odmenu od Boha, sú len prostriedok, cez ktorý tečie toto požehnanie k nám. Hej?
Pamätaj na Hospodina svojho Boha, lebo on ti dáva schopnosť získavať bohatstvo, aby potvrdil svoju zmluvu, ktorú pod prísahou uzavrel s tvojimi otcami, ako je to dnes. Boh sám nie je chudobný, priatelia. On hovorí, že moje je striebro, moje je zlato, znie výrok Hospodina zástupov. Ježiš preklial neproduktívny figovník. Ježiš prišiel, aby odomkol novú úroveň požehnania a rastu v tvojom živote. Hovorí, že zlodej prichádza, len by kradol, zabíjal a hubil. Ja som prišiel, aby mali život, a to v hojnej miere. Čiže preto ja sa čudujem, prečo stále táto téma, prečo táto téma stále vo svete, kresťanskom svete, je takým obrovským problémom. A hovorím proste, že aj dobrí ľudia sa vedia mýliť. Lebo princíp je jednoduchý. Ak toto nebudeš chcieť, Boh to dá niekomu inému. Je to tak. Je to tak. Tak je to so všetkým. Absolútne. Sú ľudia proste, ktorí si zavrú svoje hrste, zavrú pred Bohom svoje dlane, nepríjmú nič od Boha. Vážne. Sú takí ľudia. Ale sú takí ľudia, ktorí otvoria svoje dlane pred Bohom a povedia, že zoberú od Boha všetko, čo im chce dať, vrátane tohto. Čo si myslíte, kam pôjde požehnanie? Pôjde k ním. Je to tak. Je to tak. Čo si ctíš, to príde k tebe. A čo si nectíš, to odíde od teba. Povedz to svojmu susedovi. Čo si ctíš, príde k tebe. Čo si nectíš, odíde od teba. Ježiš učil, že pozornosť voči detailom zvýši a rozmnoží tvoje odmeny. Pozornosť voči detailom zvýši a rozmnoží tvoje odmeny. Hej. A zase, verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Čiže malé veci, dajte mi ešte chvíľku, už budem končiť. Niektorí ľudia považujú za úspech obyčajné prežívanie. Stačí im 10 eur na hodinu. Ich najväčšie plány sú, že budúci týždeň idú do kina. Majú nedostatok vízie. Nesnívajú o veľkom. Nesnívajú, že chcem postaviť školy, škôlky, nemocnice, vytlačiť milión Biblií a tak ďalej, a tak ďalej. Nesnívajú v týchto intenciách. Mnohí sa nestarajú ani o to, či ich deti vyštudujú vysokú školu. Stačí im, aby mali dostatok peňazí, aby si kúpili 10 rožkov, 10 deka šunky a 10 vajec. To je celý ich prínos pre tento svet. Ich cieľ? Prežiť tento deň. Fantastické ciele. Táto ľahostajnosť je však návyková. Je chytlavá. Ničí zanietenie. Likviduje zanietenie. Počúvaj, keď máš sen, tak máš určité zanietenie. Ty musíš robiť veci, ktoré máš rád. Musíš toto robiť. Veci, ktoré máš rád. Týchto ľudí nič neťahá von z ich súčasného stavu, pretože prijali život prehry. Oral Roberts povedal, že najnebezpečnejší čas v tvojom živote je vtedy, keď nemáš žiadnu potrebu. A naozaj, ten najväčší problém okolo toho evanjelia prosperity je tá myšlienka očakávania od Boha. Fakt je v tomto obrovský, tam je ten kameň úrazu. Že či ja mám právo očakávať od Boha tieto dobré veci. Nie, že mám právo, ja to musím robiť. Ja to musím robiť. Ísť s očakávaním. Ja som toto tiež, mne sa otvorili trochu oči, ale to sa otvárajú každú chvíľu v rôznych veciach aj každému z nás. Ale mne sa v tomto museli otvoriť oči, že skutočne ja potrebujem od Boha očakávať veci. Očakávať. Toto ľudia častokrát nerobia a pretože neočakávajú, preto nezískavajú žatvu. Takže Oral Roberts povedal, že najnebezpečnejší čas v tvojom živote je vtedy, keď nemáš žiadnu potrebu. V takom prípade sa tvoja viera stáva nepoužiteľnou.
Ak sa toto deje, utekaj tebe. Ak sa to deje tebe, utekaj o život. Nezvyčajní, úspešní ľudia si stavajú a nastavujú nezvyčajné ciele. Ak tvoj sen nevyžaduje Boha, potom to nie je naozaj sen od Boha. Čo to znamená? Na to, aby si nielen získal, ale naplnil cieľ od Boha, na to potrebuješ Boha. Amen. Také malé ciele, že pôjdeš do kina, na to Boha nepotrebuješ. Takže preto musíme rozmýšľať vo veľkom. A toto chýba v tých malých cirkvách. Musíš to pochopiť. Toto tam chýba. Ak ti Boh dá sen, potom on sa stáva jediným nástrojom a spôsobom na jeho získanie. Od teba sa očakáva rast. Boh ti prikázal, aby si sa rozrastal. A keď hovoríme o finančnej žatve, o finančnom úspechu, tak myslíme viac, než len byť schopný ísť, sa najesť dvakrát za týždeň do reštaurácie. To musí byť niečo viac. Prosperita nie je len o tom, že je človek požehnaný, ale že sa stane nástrojom požehnania ľuďom okolo seba. Finančná žatva je viac, než len to, že zaplatíš účet za elektriku, vodu, telefón a internet. Že si kúpiš nový pár topánok. Že ti navýšia výplatu o 2%, napriek tomu, že ročná inflácia je 10%. Boh hľadá na zemi ľudí, ktorí budú schopní veriť vo veľké veci, takže získaj od Boha dostatočne veľký sen, ktorý vyžaduje nadprirodzený zásah od Boha. Získaj tak veľký sen, ktorý vyžaduje vieru v každej časti tvojho bytia, v každej časti toho sna. Ak nezískaš sen na tejto zemi, stane sa nasledovné. Nedospeješ k svojmu poslaniu, staneš sa zatrpknutým a nahnevaným človekom a budeš pozerať cez plot, že on má krajšiu trávu. So závisťou budeš hľadiť na úspešných ľudí a budeš ich v mysli preklínať. Budeš chodiť v malých a nepodstatných veciach, budeš rozprávať ako lúzer a nie ako víťaz. Toto sú jednoduché myšlienky, ale potrebujeme o nich rozprávať, pretože sú to obrovské pravdy. A nech si hovoria, čo chcú tí ľudia, proste tí majstri chudoby, čo chcú zostať desi ako malí, neúspešní, slabí ľudia. My takýto nechceme byť. My chceme prebudenie, bratia. Môžeme sa postaviť.